Patrí medzi stálice činoherného súboru. Účinkuje v postavách komediálnych aj dramatických. Poznáte ho ako jedného z mužov z komédie Všetko o mužoch, ako Petra v príbehoch Obyčajného šialenstva či Shakespearovho Macbetha. Predstavujeme Michala Šoltésa. Tak ako som sa k tomu dostal? Boli sme na návšteve s mojou mamkou u jedných našich rodinných známych. Boris Schneider a Norika Schneiderová. Ich dcera Linda vtedy šla sa prihlásiť do ľudovej školy umenia na taký hudobno-dramatický odbor. A ja som bol taký v 7. ročníku, asi 13-ročný adolescent. A napadlo ich, že by som tam mohol chodiť a ja, že teda, aspoň by sme tam chodili spolu, mne to prišlo také nejaké trošku zrušujúce. Tak som si to totiž naplánoval. Naplánoval? Tak ty si plánuješ rozhovory s kamarátmi, ne? Si malé. Stretol som kopec ľudí, ktorých baví to, čo mňa, ktorým na mne z ničoho nič záležalo, pretože sme ťahali za jeden povraz. Prináša mi to každý deň niečo príjemné, niečo pozitívne. Mám to šťastie, že hrám v predstaveniach a v súbore, ktorému sa celkom darí a máme z toho radosť. Taký aj život kolo divadla. Sú tam ľudia, ktorí mi naozaj poradia, s ktorými som dennodenne viac než s nejakou vzdialenejšou rodinou, ktorej neviem ani nič. Tak s tými ľuďmi chodím k voľbám, varím nové jedlá, robím klobásy a varím pivo. Tak to sú ľudia, s ktorými som rád. Ináč by som asi od toho išiel. Som vycítil, že zvažuje, že ho opustí. Tak som sa aj pozrel do očí a hovorím jej. Nezmienila by to jedna dobrá rýchlovka. Čo? Naozaj som si začal užívať divadlo asi až keď som hral chvíľu v Prešovskom divadle, divadle Jonáša Záborského, to bolo asi 3-4 roky. A tam som naskočil do nejakých postav, ako že som vlastne za pár skúšok naozaj už bol v predstavení, ktoré fungovalo roky predtým, len som tam hral za Peťa Trníka alebo za ľudí, ktorí odchádzali, Robo Kobezda, ale v dobrých predstaveniach. Takže som si to hneď užíval, tak na to spomínam, akože to bolo proste z 0 100%, to bolo super. A teraz sa vlastne vždy snažím, aby to tak bolo. Aby som si to tak užíval, ako som si to užíval vtedy prvýkrát. Naozaj. Vítam vás na erotickom predstavení, kde sa oberá o nevinnosť. Aké to je, keď prídete o nevinnosť, to iste všetky veľmi dobre viete.